Tento videonávod je určený pre riaditeľov škôl a prevedie vás procesom kontroly, vyjadrenia a spracovania odvolania podaného zákonným zástupcom. V sekcii Správa prihlášok si najskôr vyberte príslušný školský rok, kolo a odbor, s ktorým budete pracovať. Následne kliknite v menu na rozhodnutia a prejdite do tabuľky uchádzačov. Pri žiakovi v stĺpci Stav a označenia nájdete informáciu o podanom odvolaní. Kliknutím na tlačidlo Vybrať sa vám vyrolujú možnosti práce s prihláškou. Môžete si tu zobraziť pôvodné rozhodnutie v PDF, podané odvolanie, alebo zvoriť možnosť rozhodnúť o odvolaní či odvolanie postúpiť. Ak chcete o odvolaní rozhodnúť priamo v kompetencii školy, kliknite na možnosť Rozhodnúť o odvolaní. V prvom kroku si kliknutím na ikonu plus zobrazíte odôvodnenie odvolania a priložené súbory od zákonného zástupcu. Zo zoznamu následne vyberte, či chcete odvolaniu vyhovieť alebo konanie zastaviť. Po výbere zaevidujte dátum a číslo rozhodnutia, dátum prijatia a text samotného odôvodnenia. Keď máte všetko vyplnené, prejdite na druhý krok, kde si skontrolujete vygenerované rozhodnutie. Autorizujte ho kliknutím na tlačidlo Autorizovať a vygenerovať a zadajte prihlasovacie údaje riaditeľa. Po úspešnom vygenerovaní sa pri mene žiaka zobrazí stav Rozhodnutie pripravené na odoslanie. Kliknite na tlačidlo Vybrať a zvoľte Odoslať rozhodnutie o odvolaní. Ak má zákonný zástupca aktivovaný e-desk, rozhodnutie mu bezpečne odošlete priamo do jeho elektronickej schránky. Ak je potrebné postúpiť odvolanie na vyšší odvolací orgán, kliknite pri žiakovi na tlačidlo Vybrať a zvoľte možnosť Postúpiť odvolanie. Samotné predloženie odvolaciemu orgánu prebieha mimo systému, preto je dôležité vygenerovať kompletné podklady. Podrobný návod a postup nájdete aj po kliknutí na ikonu plus. Do pripraveného poľa vyplňte druhostupňový odvolací orgán, následne si stiahnite všetky potrebné prílohy, tie sa vám automaticky uložia do počítača v jednom zip archíve, ktorý potom postúpite príslušnému orgánu. Kliknite na modré tlačidlo Označiť ako predložené, čím celý proces postúpenia v systéme e-prihlášky úspešne dokončíte. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.